Čaute u moja nového videa. Tentokrát som tu u Škodovky. Robíme tu brzdy. Tak vidíte, brzdy. Pekne v nej vonia. Baterka. Tu je od nej táto sranda, neviem aká. Od nejaká. Predné brzdy. Aj tak. Zrepasované, A- namiekané. Hej, ale myslel som tú modrú srandu. To je duchový filter. Hej, tu. Baterka, ešte raz. Si ju pozdravím. A tu je motor. A ak sa nemýlim, tak tuto je asi... jak sa to volá? Neviem jak. Ale viem, že dačo je tam. Filter si myslím. Neviem. Toto sme To mienili. modré bolo filter vzduchový, Počkaj, ale ja som myslel tú srandu, ktorá... karburátor. Hej, karburátor, zabudol som. A... Teraz niekde sú tie A tu je. To bolo staré víčko. Bolo už rozbité. A do veľkej noci ju musíme sa to vypratať. Tak čaute.